Dobrý večer. Do štúdia Šport sme pozvali bývalého futbalového reprezentanta Jozefa Barmoša. Na majstrovstvách Európy 1980 v Taliansku bol členom reprezentačného mužstva Československa, ktoré získalo bronzové medaily. Vítajú nás. Dobrý večer. Začneme, hádam, tým, že lebo toto je relácia, ktorá je takým profilom nášho športovca, ktorého pozývame, takže začneme tým, že máš 64 rokov a narodil si sa v Šuranoch. Ale začínal si s futbalom niekde inde. Narodil som sa v šurianskej pôrodnici, to je pravda, ale celú mladosť a celý život som prežil s rodičmi v Bešeňove. Je to obec medzi Šuranmi a Novými Zámkami, takže tam sa odvíjali aj moje prvé futbalové kroky. Iné športy ťa príliš asi nezaujímali. Futbal, to je pre chlapcov, najmä v dedinskom prostredí na vidieku, typickým športom. Typickým športom u nás v dedine samozrejme bol futbal, aj zostal doteraz, ale treba povedať, že sme boli sezónni športovci. Ako prituhlo, zamrzli štrkoviska, bagroviska a Žitava samozrejme, tak sme hrali hokej a boli sme takí všestranní, ale v rámci školy, ktoré sme chodili chlapci reprezentovať naše školy, tak sme hrávali hádzanú, súťažili sme v atletike, bola taká všestrannosť samozrejme. Ale v lete dominovala vyslovene futbalová lopta. Samozrejme, tá všestrannosť sa ti neskôr zišla, no ale také tie najkrajšie roky si strávil. Určite v Interi Bratislava medzi žltočiernymi, takže aspoň tú košelu si dal takú typickú pre váš klub. Ako si sa tam dostal a s kým si tam v podstate začínal, pretože to bolo veľmi slávne mužstvo? Mal som 15 rokov, keď som končil základnú školu a bolo sa treba rozhodnúť, kam ďalej. Ja sám som nemal veľké poňatie o tom, že čo by som chcel robiť. Jedno som vedel, že by som rád hral futbal. A jedného dňa prišla z Bratislavy návšteva a povedali mi teda, že poď do Slovnaftu, tam je šanca potom ísť do Interu a uvidíš, čo bude. Tak ja som na toto samozrejme prikývol s veľkou radosťou, pretože som už vtedy fandil Interu a prišiel som do Bratislavy, kde som sa išiel ukázať, nie len ja, ale aj iní ďalší mladí študenti, ktorí prišli do Bratislavy v počte možno tak 35-40 ľudí. Sme sa išli ukázať na Inter a zapojil som sa do tréningového procesu, ale bola tam silná konkurencia, selekcia, samozrejme povinnosti na vysokej úrovni boli. Takže vtedy, keď som mal 19 a keď sme končili, tak z tohoto počtu tam zostali možno 3-4 chlapci. Aj by si nám vedel spomenúť? Peter Mráz tam zostal so mnou, Viktor Todt, brankár, Števo Wolf, ktorý neskôr hrával za Štúrovo. To bola éra vtedy, keď som prišiel do Interu, keď Inter bol dvojnásobným majstrom Československa v doraste. To bola slávna éra trenéra Štefana Kohúta. A boli tam hráči Tibor Fischer, strelec, Šaňo Kováč, Milan Vachnebohy, Palo Hladký, Peter Luprich, obrovská kvalita hrácka. A všetko známi futbalisti. Neskôr, ktorí mnohí sa dostali do A-mužstva Interu Bratislava. Takže ty si tam v podstate v tom Interi strávil najviac, okolo takých 11 sezón si tam mohol byť s tou ročnou výnimkou, keď si absolvoval vojenskú základnú službu, že ako vysokoškolák si bol v Dukle Praha. Mal som 15, teda keď rátame aj dorastenecké roky, tak 4 roky doraste. Tam prvý rok som hral za B dorast a ďalšie 3 sezóny už som hral za prvolígový dorast Interu Bratislava. A potom, keď Inter vypadol do druhej ligy a vrátil sa z druhej celoštátnej ligy spolu s Bohemiansom do ligy naspäť, tak som sa dostal do kádra A-mužstva a tam som potom 11 sezón, okrem tej jednej vojenskej sezóny, ktorú som hrával v Dukle Praha, tak som prežil najviac času, samozrejme v Interi Bratislava a na záver potom ešte som odišiel do zahraničia, ale tomu myslím, sa že takisto dostaneme, ale ja chcem... Boli to plodné roky. V tej Dukle, aj v Interi, aj v Interi ste boli, nie? Aj v Interi musím povedať, Dukle. Že v Dukle sme boli majstrami, áno, Československa. Z Interom sme boli my víťazi pohára, samozrejme, a takisto sme odohrali množstvo dobrých a myslím, že aj medzinárodne úspešných zápasov, pretože sme v tom období spolu so Slovanom vytvárali
slovenskú futbalovú špičku, potom ústupe trošku Spartaku Trnava. A medzi tie veľké zápasy samozrejme patrí aj ten zápas o titul so Slovanom. Naozaj sú momenty, na ktoré sa nedá zabudnúť. Isté. No samozrejme, ty si bol, potom si tam aj trénoval mládež a aj dospelých, ako keď si už trénerskú kariéru mal. No a potom vlastne aj doteraz si prezidentom klubu, to je tvoja najnovšia funkcia stále, teda si pri tom Interi a tam potom oni získali aj nejaké tituly, ktoré už ako hráci neabsolvoval, ale vy ste boli naozaj spolu so Slovanom, to boli vtedy najlepšie slovenské mužstva, ktoré bojovali o špicu. Spomínal si, že to zahraničie, viem, že si bol niečo v Rakúsku, ale Belgicku dosť sezón si strávil, nie? 4 sezóny som strávil v Belgicku. Ale 4 je dosť. V 85. som odišiel do Racingu Jet Brusel, to je klub, ktorý momentálne už pod týmto menom nepôsobí. Tam nastala fúzia Racing Jet Wavre, to je mestečko 50 km za Bruselom. Tam boli tiež veľké nejaké ašpirácie, veľké nejaké oči možno trošku, ale ten klub miesto toho, aby napredoval, cúval a prepadával sa do nižších súťaží, ale v tom čase, keď ja som bol v Belgicku, tak odohral som jednu sezónu v druhej lige, potom dve v prvej lige a následne sme vypadli a tam sme ešte jednu sezónu v druhej lige a už potom som sa vrátil do Bratislavy domov a prišli tam ponuky z Rakúska, tak som pôsobil na úrovni rakúskych nižších súťaží, tak ako mnoho našich futbalistov. Aby sme aj nejaké čísla povedali, tak v lige som si našiel 343 zápasov, aj s tou Duklou, samozrejme 6 gólov. Reprezentačnú kariéru nemôžeme obísť. 52 zápasov, tam to sedí určite. Gól si nedal, ale myslím, že si dal niekde vlasti na nejakých majstrovstvách. Teraz neviem, či Európy, lebo ty si bol v 82. To boli Španielsku. Majstrovstvá sveta a potom v 80. roku v Taliansku majstrovstvá Európy, ktoré boli. Tak. A tam máme bronzové medaily a tá fotografia tam vzadu, to je tá naša víťazná. Áno, 11. Pravda je, že ja som skoroval na obidvoch šampionátoch. Na majstrovstvách Európy som rozhodol penáltový rozstrel proti Talianom. Áno, tak k tomu sa dostaneme. A v Španielsku som si dal vlastný gól. A že vraj to bolo? Bolo? S Anglickom. 0-2 sme, aspoň, 0-2 sme prehrali a bol to gól. Nebol nejaký podradný súper. Gól na 0-2 a že to bol nejaký slavný vlastenec, tisíci vlastný gól na nejakých tých šampionátoch. Takže. Alebo tisíci gól na šampionáte takto, nie že vlastný. No, poďme teda k tomu tvojmu najväčšiemu určite úspechu, pretože a ešte aj ty si dal tú rozhodujúcu penáltu pod väzvom, na to sa hralo na štadióne Neapola. Teda poďme k tým majstrovstvám Európy, pretože tam vlastne my sme prišli obhajovať to zlato z Belehradu v 80. roku. A celku sa nám darilo, pretože obhajovať je veľmi ťažké, to sa aj slávnejšie mužstva presvedčili o tom. No a dostali sme sa v podstate až do zápasu o bronzové medaily. To sme hrali s domácimi Talianmi. Tento zápas dospel až do toho pokutového rozstrelu, pokutových kopov. Kto tam vtedy kopal, už si nepamätám presne, ale viem, že ty si bol posledný. Tá petica bola identická, ktorá bola aj v Belehrade. Tá prvá peťka, už potom išli jednotliví hráči, tak ako tréneri sa rozhodli, oslovili hráčov a pokiaľ niekto vyslovene nemal výhrady, tak sa vytvorilo také automatické poradie. A keďže boli exekútori, ktorí boli pravidelnými exekútormi aj vo svojich kluboch, tak samozrejme tí mali vždy prednosť. Nakoniec, keďže sa musí celá jedenáska vystriedať, tak ja som bol v poradové číslo 9. Dosť tam tých jedenástok bolo. Áno, Dino Zoff chytal za to. Áno. To bol slávny brankár. Dino bol veľký brankár. A nepatril medzi takých tých, ktorí sa vrhali, hádzali krížom, krážom. To bol aj taký nižší, nebol, nemal 190, že? Tam nie je problém. Problém tam nebol s jeho výškou. Ja si myslím, že mimoriadne dobre čítal hru a mimoriadne dobre sa stával ako brankár. Všetko chytával vlastne do koša, bez nejakých zbytočných paradičiek a efektov. A toto ho udržalo, ten jeho štýl,
do dlhovekosti v podstate dlhé roky chytával do pokročilého veku a naozaj toto bol jeho posledný šampionát a sme sa dostali do rozstrelu, tak jednoducho človek sa musel na to sústrediť, zachovať pevné nervy. A pravdu poviem, že mi pomohla v tej situácii aj tá skutočnosť, že som sledoval všetky pokutové kopy, ktoré spoluhráči strieľali a videl som, že Dinozov, keď reagoval po svojej pravej ruke, tak tam trošku akoby išiel do nejakého pokusu. Mm-hmm. Ale na druhú stranu viac menej len symbolicky, takže tak keď sme si kopávali v rámci klubu po tréningoch, alebo tak, keď sme hrali pohárové zápasy, tak som kopával brankárovi po ľavej ruke, takže keď som videl, že brankár ako reaguje, tak som sa sústredil na to, aby som dostatočne prudko trafil a do tej strany, na ktorú je slabší, a keď som počkal na jeho prvý pohyb a ten naozaj išiel do jeho silnejšej strany, takže už to potom bolo jasné, len trošku všetko bolo také zmetočné pre televíznych divákov, lebo komentátori nemali jasno v tom, že či ten gól kolovatý, ktorému chytil strelu Netolička, mm-hmm. či bol uznaný alebo nebol uznaný. Ja som vedel v tej chvíli, keď som sa rozbiehal, že ten gól neplatí a mal som taký vnútorný pokoj, že aj keď by som ju nedal, tú penáltu, ešte je šanca. Ešte stále žijem a je to jeden na jedného vlastne taký rozstrel na ďalších hráčov. A keby sa vystrieľali aj brankári, tak znovu ide potom jeden na jedného dokola, už potom nie v tom poradí, ako to bolo, ale už ľubovoľné poradie. Čo sa týka Jožka Barmoša, jeden poctivec, na ktorého bolo vždycky spoľahnutie. V každej chvíli, či už to bolo v tréningoch, či to bolo v príprave na zápas a tak ďalej. A ako človek veľmi, veľmi, veľmi slušný človek a inteligentný. Veľmi dobré spomienky mám na ňo a som veľmi rád, dokonca, že teraz bývame kúsok od seba v jednej dedinke pri Bratislave, takže na ten kontakt stále máme ešte aj po tých rokoch. Keď si skončil tú svoju aktívnu kariéru, tak si sa dal na trénerstvo. Už si to tak plánoval, že keď skončíš ako aktívny hráč, že by si zostal pri futbale v tejto pozícii? Jednoznačne, keď som prichádzal do Bratislavy ako 15-ročný, tak ja som dovtedy nikdy netrénoval na žiadnej úrovni, pravidelne. To len na ulici, čo sme hrali futbal. A v nedeľu potom niekto nás pozliepal do Rastencov a hrali sme za dedinu. A keď som prišiel do Bratislavy, tak toto ma zaujímalo najviac. Aké sú postupy, aké metódy v takomto veľkom klube, ako je Inter Bratislava. A chcel som toto všetko priniesť domov s tým, že sa budem venovať futbalovému trenerstvu. Aj na, po skončení kariéry a postupne, ak som sa blížil do toho veku, konca futbalovej kariéry, tak som si doplňal kvalifikáciu trenerskú a bolo mojím želaním pracovať raz samozrejme ako trenér. Ešte počas pôsobenia v Rakúsku som začal robiť asistenta v Interi v Doraste, Marianovi Novotnému, takže tam sa viažú úplne moje tie prvé začiatky trenerské a potom to už išlo rôznymi úrovňami. A nezostal som len pri trenerstve futbalovom, ale aj keď mi to veľmi nevoňalo zo začiatku, pretože som bol naozaj pohltený trenerskou prácou, začal som pracovať aj ako funkcionár na manažerských funkciách. Takže toto je tiež robota, ktorú si myslím, že som solidne zvládol. Asi teda súčasným tým prezidentom Interu. Ja len spomeniem, že si bol aj asistent reprezentačného trénera, Slovensku 21, MŠK Žilina, Inter 20, Slovensku znova 21 a samozrejme aj Inter, kde si potom prešiel aj na tú ďalšiu pozíciu. No vy to teraz nemáte jednoduché, nemáte štadión a hrávate teda v Stúpave. No a keď ten národný štadión bude v Bratislave, keď sa na jar otvorí, možno by Inter mohol hrávať aj tam svoje súťažné zápasy. Tak my sme túto myšlienku vyslovili už dávno, aj by nás tá ponuka nejaká potešila, keby to bolo umožnené, bola by to aj, si myslím, taká morálna satisfakcia pre Inter ako taký, ako klub, ako meno, ktoré dlhé roky šírilo slávu Bratislavy. Záleží to od toho, kto bude vlastníkom, kto bude správcom štadióna. Ako sa dohodne. Radi by sme sa samozrejme prezentovali v Bratislave. My sa cítime byť bratislavským klubom a verím, že ekonomické možnosti,
ktoré budú k tomu nevyhnutné, že nám to umožnia. Pokiaľ by to nebolo možné, bola by to veľká škoda, pretože Bratislava momentálne prežíva futbalovú krízu, by som povedal, pretože bolo zvykom v Bratislave vidieť počas jedného víkendu minimálne 1-2 zápasy majstrovské. Bohužiaľ, teraz vidíme 2 zápasy len do mesiaca, takže... No možno v budúcnosti, keď už ten štadión bude, že znova budú treba, tak ako či je to v Prahe, o Londýne a iných takých veľkomestách nehovoríme. Isté, že pre Bratislavčanov, pre divákov by to bolo veľmi príjemné, že by mali každý týždeň tú najvyššiu futbalovú súťaž pred svojimi očami. Ja som presvedčený, že bratislavský divák, áno, ktorý chodil na zápasy Slovanu, na zápasy Interu, určite mu chýbajú derby zápasy, ktoré vedeli prilákať mimoriadne návštevy. A som presvedčený o tom, že keby sa nám podarilo časom dostať sa do tej istej súťaže, ako je Slovan momentálne, že tá divácka ozvena a reakcia by tam bola. No v Interi vždy, to už od toho Kohúta a iných ďalších trénerov, ktorí pokračovali, tam bola dobrá starostlivosť o mládež, o deti, aj tie prípravky. Koľko teraz máte tých družstiev, povedal by som? 16 mužstiev máme teraz. Medzi nimi máme aj dievčatá už, ktoré hrajú súťažne. A asi celkový počet 350 detí mládežnických teda. A ty robíš aj také kempy ešte v lete, že? Také, kde chodia už, neviem, veľa rokov, kde to, chodia deti sa vlastne, kde pričuchnú tak k tomu futbalu. Toto nesúvisí s Interom Bratislava. Jednoducho bolo také obdobie po ukončení mojej kariéry, teda, že sa rozbiehali letné futbalové tábory. Tak ja, jeden sme samozrejme my s mojimi partnermi aktivovali, letná futbalová škola, ktorá nesie moje meno. A my sme už urobili 11 ročníkov. 11 ročníkov, môžem povedať, že fungujeme naďalej, že veľká účasť detí, nerobíme masovku, robíme 2 turnusy i hneď vlastne na začiatok prázdnin, i hneď 6 dní a potom ďalších 6 dní na začiatku prázdnin, a to je všetko. A som rád, že toľké roky sa držíme pri živote. A mojím šťastím bolo, že som sa spojil s partnermi z jazykovou školou Future. Dobre, takže už pripravujete tie deti, a jazyková že škola, časom aj samozrejme, do zahraničia odídu. Nie, tá jazyková škola zabezpečuje plnohodnotné samozrejme učiteľské zázemie. Ja som garantom len športovej stránky veci. Mimo toho tam je výučba v anglickom jazyku, veľmi intenzívna a zábavy všetko. Takže deti, ktoré naozaj majú radi futbal, sa môžu v tomto jazyku počas toho letného tábora zdokonaliť. Nespomenuli sme tvoje deti, pretože ty si máš syna, teda Palo, myslím sa volá, ktorý takisto hrával, ešte pôsobí niekde? Už ako futbalista nie. A netrénuje? Ani netrénuje, nie. Takže nejde v tvojich šlapajach? Nie, nejde celkom. Jednoducho na záver kariéry pôsobil v Maďarsku, hrával tu na tej nižšej úrovni a tam sa mu stal úraz, že sa mu roztrhol skrižený väz kolena, absolvoval operáciu a už sa to nedalo. Cesta späť mu nebola asi pohodlná, tak venuje sa svojej práci. A ešte máš aj dcéru? Mám dcéru, ktorá nešportovala. Čo robí? Ktorá je učiteľkou na základnej škole a po deťoch teda mám 3 vnúkov. Mám. Z nich jeden najstarší, Adam, ten je aj futbalista, v 3. lige hrá za Ivanku pri Bratislave a tí ďalší dvaja dúfam, že budú takisto športovci, netvrdím, že futbalisti. Bol by som rád, keby naozaj sa formovali v kolektíve, kde by boli trošku vedení tým správnym životným štýlom a správnym smerom. Jožko Barmoš primárne ako futbalista bol nápadný svojou nenápadnosťou. Bol stabilný člen zostavy na prvej strane, na ľavej strane. Keď bolo najhoršie, boli aj zápasy, odohral stopera. Vždy poctivo, vždy zodpovedne, vždy s plným nasadením a s plným srdcom. V intenciách svojej letory a nátury sa vždy snažil hrať fair a čisto. A tým by sme sa dostali možno k tomu, že aj aký bol človek, a to do dnešného dňa platí, taký bol, taký je a taký už navždy asi bude, Jožo. Absolútne férový a čistý človek. A s takýmito ľuďmi, čo sa prejavil potom, keď bol ako hráč, takto viedol svojich zverencov, keď bol tréner. A takto to robí aj teraz ako funkcionár, ako prezident Interu. Vždy férovo, čestne a s čistým stolom. Podľa mňa takýchto ľudí by slovenský futbal potreboval čo najviac.
Bolo by zaujímavé poznať tvoj názor aj na mnohé také problémy, ktoré sú tu jednak tí tréneri. Máme dosť trénerov, pretože ja si myslím, že to je, bude veľmi vysoké číslo. Ty máš takisto tú najvyššiu pro licenciu. Trénerov je veľa samozrejme. Ale nie všetci sa tak vedia uplatniť. Čím to asi bude? Tak pretože každý pozerá, väčšina trénerov pozerá len hore, po tom mužskom futbale. Pretože je tam šanca urobiť si meno, finančne si aj zarobiť na slušnej úrovni peniaze. Nie byť preplácaný, ale jednoducho slušne. Ale je to veľmi vŕtkavé. Pokiaľ nie sú výsledky, tréner je spochybnený veľmi rýchlo. Nie je tam trpezlivosť, ale skôr by som apeloval na trénerov, nech sa dajú, keď majú k tomu sklony a vzťah k mládeži. A ja verím, že kluby postupne na mládežníckej úrovni budú vytvárať lepšie podmienky pre trénerov, aby sa aj z toho zárobku, ktorý tam dostanú, dalo slušne žiť, pretože futbal... Keď tam budú vyššie peniaze, oni pôjdu samozrejme. Pôjdu samozrejme, ale futbal je veľmi náročný na čas. Treba evidovať to, že dopláca na to samozrejme celá rodina, pretože cez víkend, keď rodina má povinnosti, každý má svoju prácu, nie je čas a priestor na deti, trénuje sa takisto. A futbal je tým nepríjemný, že počas aktívnej sezóny zabíja víkendy vyslovene tým trénerom. Takže nie je to jednoduché zladiť to niekedy s rodinou. Máme tam nové súťaže, Liga národov. Čo na to hovoríš? Aj keď sa nám nepodarilo postúpiť, ale tá Liga národov tu asi bude aj v ďalších sezónach. Ja to kvitujem jednoducho, pretože podľa mňa sa rysoval veľký rozkol aj v špičkovom svetovom futbale. Bohaté kluby chceli byť ešte bohatšie, vytvoriť si nejaké superligy a ja neviem, aké kadejaké súťaže. Veľké federácie takisto uvažovali nad tým, akým spôsobom. A týmto krokom si myslím, že UEFA ukazuje cestu predovšetkým v Európe, že týmito skupinovými fázami, to znamená, kde máte istých súperov, máte istú kvalitu zabezpečenú. A je tam hlavne finančný prínos nejaký pre federácie, trošku ukludnil tú hladinu. A keďže som pracoval na úrovni reprezentácie, viem, že tie priateľské zápasy, také typické medzi kvalifikačnými cyklusmi, nemali veľkú úroveň a kvalitu. Jednak hráči sa z toho vyzúvali, prišli, demotivovali sa, niekedy, že sa zrania, kluby voči tomu protestovali. Takže väčšinou z toho boli len také sklamania a nič poriadného, osožného. Osobne si myslím, že tá Liga národov je dobrý projekt, aj keď niektorí na to nadávajú, ale stalo sa to, čo sa nestalo dlhé roky, že aj tí silní odrazu môžu zostúpiť. Samozrejme, stalo sa to teraz Nemcom, ale takisto ako ten silný zostúpil, keď tam tá kvalita futbalu je, v ďalšom cykle sa môže vrátiť medzi tých najlepších, keď vyhrá tú nižšiu kategóriu. Takže toto je aj náš prípad. Netreba nad tým rámať palicu. Jednoducho je to realita. Budeme mať iných súperov. Keď budeme mať na to výkonnosť, vyhráme tú skupinu. Budeme v treťom koši, v tretej divízii, dá sa povedať. A vieme sa vrátiť do druhej divízie, pretože niekedy tie koše preceňujeme. Pamätám sa na to, prečo, kvôli čomu vznikli koše. Tie koše vznikli kvôli tomu, aby sa pri priamom losovaní a bez nasadzovania, aby sa nestretli v jednej skupine zástupcovia silných federácií, silné kluby, silný futbal. A na druhej strane, pri šťastnom lose sa môže vytvoriť s losovaním slabá skupina a že tie veľké mužstvá, ktoré ťahajú ľudí, sponzorov, televízne práva, všetko, že by vypadli a na úkor nich by sa kvalifikovali aspoň tých prvých, možno úvodných kolách, tí slabší, ale dostať sa až do samotného záveru bez kvalitnej športovej výkonnosti asi je nemožné. UEFA, myslím, chystá aj takú klubovú súťaž, nejakú takú elitnú, ale tam asi nehrozí, že by tam možno niekto zo Slovenska sa dostal, pretože to bude asi veľmi ťažké sa tam prebiť, pretože to liga koľko môže... Ja som zachytil teraz, že vraj, ja neviem, 23. myslím, taký nástupca pohára, áno, víťazov pohárov, že to by mala byť. Ale to, čo kedysi Slovan vyhral. Áno, neišlo by sa losovaním, samozrejme. Áno, neišlo by sa play-off systémom, ale išlo by sa skupinovým spôsobom, čo by bolo dobré zase, že to garantuje istú kvalitu konfrontácie medzinárodných zápasov pre tých
klubových zástupcov, ktorí sa tam kvalifikovali. A ja si myslím, že toto všetko smeruje samozrejme k lepšiemu predaju reklamných a televíznych práv. To je jedna vec. A druhá vec, k rozvoju futbalu na tej istej úrovni, pretože dneska vieme, že hráci sú roztrúsení, že reprezentačné mužstvo sa skladá už u všetkých tímov, vlastne legionárov, ktorí sú roztrúsení po celom svete. A táto klubová konfrontácia už prináša niečo viac, ako kedysi prinášala, keď to boli len národní zástupcovia. Ďakujem. No, mohli by sme ešte dlho rozprávať, ale čas vypršal, ako zvykneme hovorívať na záver. Takže ďakujem veľmi pekne. Našim hosťom štúdiu Šport bol bývalý futbalový reprezentant Jozef Barmoš. Ďakujem za pozvanie. Pekný večer. A my sa stretneme opäť až po novom roku so štúdiom Šport bez dresu a môžem vám povedať, že keďže toto bola relácia číslo 199, tak v tom januári už to bude štúdio Šport s poradovým číslom 200. Príjemný večer.